Dobrý deň, dámy a pánovia. Dneska si tu zahráme Easy Obby a bude to ľahké. Dúfam, že vás to pobaví. OK. Som tu. Môžeme ísť ďalej. Ako môžete vidieť, naskočil mi achievement za pripojenie. Au. No dobre, no tak ja zomriem aj v Easy Obby. OK. Musíme to stihnúť. Skôr než prejde 13 minút, aby sme to dokázali, neviem. Proste, aby sme dokázali, že nejsem, no. OK. Ako môžete vidieť, zrovna som spadol. Ale no tak, ja som fakt noob. Aha, takto. Dobre. Easy Obby. No dobre, tuto to už trošku stiažili. Teda, no ja neviem hovoriť proste. OK. Ale to tak, hrozný snehuliak. Mi tu zavádza. OK. Ty kokšo, toto je dneska ešte nadlho. Ono to za mňou mizne. Dobre. Dobre, trošku tryhardím, takže možno ma tu nebudete chvíľu počuť, lebo to tu chcem stryhardiť. Au. Dobre, ja som na toto taký noob. Hej ty týpko, normálne rovno. Týpek, čau, si na YouTube, vieš o tom? Teda nevieš, teda. Ale no tak, ty si mi zobral dráhu, dobre. Kde to som? To ma zachránilo, že sa mi to tam objavilo. Niekedy tu kecam blbosti ako v minulom videu, viete. The Strongest Battleground. Ach, jaj! Zas som zomrel. Bro, ne. Au. Jak mám toto prejsť? Mi niekto povedzte. Ja som. Jaj, mám tu návštevu. Dobre ľudia, vidím, že sme už trošku bližšie k tomu, kedy dokončíme toto. Jaj, au. Zakrútila sa mi hlava. Au! No dobre, no ja som proste.
Nie som si istý, ale myslím si, že som toto zvládol za 4 minúty. Takže ešte mám niekoľko času na to. Ľudia, aj vy mi to môžete stopovať. To mi povedzte, koľko mi to trvalo. A akoby... No. Nekonečné schody, podľa mňa tam hore ešte není. Myslel som si, že už tu bude východ, teda proste, že som to dokončil, ale není. Proste... Za chvíľu. No, toto by je moc easy a ho natáčam len preto, že som sa nudil. Tak dúfam, že vás to pobaví, možno sem dám ešte nejaké randovné veci. Jau, točí sa mi hlava. Jej danenky, asi som teraz vydal veľmi silnú... Som sa chytil môjho mikrofóna, tak dúfam, že to urobilo nejaký veľký oný. Nejaký veľký rachot. Takže asi, neviem. A teraz kade? Áno. Áno. A teraz tade to. Áno. Dal som to. Ukáž ešte koľko dlho. To bude ešte veľmi dlho. Tak dúfam, že to dneska stihneme a keď nie, no tak aspoň sme dostali achievement za napojenie do tejto hry. Viete, ja som povedal, že musím vo všetkých hrách achievementy, takže som chcel začať s touto ľahkou hrou. Aha. OK. Dobre. Super, sme vyššie. Jej danenky, to je ešte dlhé. Možno to budem musieť rozdeliť na dve party. No. Myslím, že to dneska nestihnem. Takže asi to tu... asi dneska vyjde aj part 2. Ale pokiaľ to stihnem v tomto videu... Počkať, pozriem sa, že koľko... Aha, ja som si aj myslel, že už prejde 8 minút, ale... Nečakal som, že to je pravda. A toto video musí mať 13 minút, aby sa rovnalo ostatným. Minulé video malo 14:47 len preto, pretože... No viete, pridával som tam nejaké vtipné veci a... No, za chvíľu z tohto tu easy oby spravím nejakú srandu. A bude to tu vtipnejšie, než jak to tu ja hrám. Je to taký trošku napínavý beh. Toto snehuliaci sú otravní. Prečo? Ste tu, snehuliaci? Haló, dobre. Tí snehuliaci proste tu len taký, že bye. A ja taký, že čo tu robia.
Dobre. Už na to máme len 4 minúty. Jej, danenky, musíme zdrhať. A mne dokonca asi aj vychladne. Môj čaj, teda kakao, teda čo to je? Jaj, aha, už tomu chápem. Ono to ukazuje, že tie červené veci sú špatné. Hentých, kde si mám vybrať cestu, hej. Tuto na to mám vstúpiť. Dúfam, že ma to dobre nezabilo. Na to. No, nezabilo na to, no. Ej. Pomoc. Musím zdrhať. Koľko to? Dobre, 10:53. Ešte mám 2 minúty. Do prčic. Jej, danenky, musím rýchlo. Zdá sa mi, že vidím východ. Teda nevidím. Jejda, to je ešte dlhé. Dobre, ľudia. Asi budeme musieť rozdeliť na 2 party. Takže dneska keď to na tomto videu bude aspoň jedno zhliadnutie, no tak dám part 2. Jejda, stále mám ešte 2 minúty. Ja som noob. Fakt, akože prečo skáčem dole? No, dúfam, že za chvíľu... Dobre, takže to by bolo na dnešok všetko. Budem ešte pokračovať v druhej parte. Takže dúfam, že sa vám bude videjko páčiť. Dúfam, že nebude až moc nudné, takže čus!